astronóm, letec, generál, diplomat, osobnosť európskeho formátu. On rozoznával dva typy ľudí. Tí, ktorí môžu československé veci pomôcť, tí, ktorí nemôžu. Naozaj ten Štefaník mal mimoriadne dobré kontakty. Vďaka jeho slušnosti, vďaka jeho šikovnosti, aj vďaka presvedčovaniu. Hej, prichádza generál, náš minister. Sledujte tému Milan Rastislav Štefánik v diskusnej relácii o histórii SK Dejiny v premiére vo štvrtok o 22:25 na Dvojke.